dneska ideme vyskúšať relax jablko pomaranč ličí, Haribo Jelly Beans, Haribo Happy Cola a nejaký Bor Soft Hearts, takéto. Toto sme už mali, ale inak to vypadalo. Tak bola táto strana zelená, takže je aj iná chuť. Tu je grape, strawberry, takže dobré. Mimochodom, ak by tento relax bol dosť sladký, tak vzadu mám niekde za sebou vodu, aby to nebolo až také veľmi. A mimochodom, pod týmto bude nejaký pekný nápis, proste nejaké pochvaly a takéto sú tam. Tak ideme otvoriť najprv toto. Takže počkať. Tak, už to je. Počkať, ešte to idem viac otvoriť. Takže znútra to vypadá takto. Toto sú, keby ste mohli vedieť, aká je tu to úplná Coca-Colová tá vôňa. Takých 7 z 10. Myslel som si, že to je lepšie. Teraz som odhryzol štopel. Ja som to ako malý vždycky tak robieval. Takže ideme vyskúšať žalubinky. Dám. Takto. Takže ideme toto otvoriť. Na kus to, lebo treba mi odštíknuť kúsok z toho. Už to mám otvorené, tak ešte som si jeden stade to dal. Ten. Aký vybereme? Zbral som nejaký fialový. Myslel som si, že to je lepšie. Ešte záchranné dve. Ak tie dve nebudú dobré, tak... Mimochodom, toto je zelené, ale na kamere to nevypadá dobre. Mimochodom, toto je ďalší taste test z biely. Lebo biela je najlepšia pre mňa. Tá zelená už bola lepšia, záchranná. Aj tá červená. Kúsok otvorím. Tak už dobre je to otvorené, je tu nápis Miluj život. Tak, ideme vyskúšať.
Dobre, len trošku je to sladké, ale dá sa to. Potom toto dávam tomu takých nejakých tomuto dávam takých 5 z 10 a tomuto tiež takých tak mením tomuto názor, tomuto dávam 7,5 z 10 a tomuto 7 z 10. Vyskúšať tieto cukríky. Počuli ste, že tam som to otváral. Prvý vyskúšam tento rúžový. Nie. Tomuto dávam 4. Dosť mám bordel. Tomuto dávam 4 z 10. Alebo 3 z 10. Vôbec to není dobré. Je to skôr suché. Takže ideme vyskúšať toto. Posledné. Dobre. Takto to vypadá. Takže takto to vypadá a ideme vyskúšať. Idem si to nasypať do rúk. Takže takto to vypadá. Dobre. Docela. Dám tomu asi 8. 8,5. Skôr 9. Iba 9 z 10. Tomuto som dala asi už neviem. Takže takto to dopadlo. Ešte vám tu dám na toto. Takto to vypadá zatiaľ. Tento nebol až tak dobrý, tento bol docela dobrý. Aj tento, aj toto, ale aj keď tá fialová nebola zrovna super. A toto bolo asi tiež dobré, ale toto bolo najlepšie z tých. Takže takto to vypadá. Tak dajte like a odber a čus.